Všetkých vás srdečne pozdravujem, opäť je tu Biblia za rok. Dnes sa budeme zaoberať dvoma žalmami. Je to 105. žalm od 25. verša až po 106. žalm 33. verš. Takže oba tieto žalmy sú v zásade tematicky identické, pretože sa zaoberajú udalosťami, kedy Hospodin vyslobodil Izrael z egyptského zajatia, viedol ich potom po púšti, zázračnými skutkami ich vyslobodil a viedol a zaobstarával ich v každej oblasti a potom ich voviedol do zasľúbenej zeme. A okolo týchto udalostí boli ďalšie také podudalosti, respektíve tie reakcie Izraela na skutky Hospodinové. Jeden žalm ich opisuje z pohľadu Božieho, to znamená, viac sa venuje tomu, čo Hospodin učinil, všetky tie zázraky, divy, mocné skutky, mocné tie svedectvá. A 106. žalm naopak je takou kronikou všetkých tých skutkov neverí, respektíve toho odboja a vzbúry Izraela, akými reagovali, vlastne dá sa povedať, na Hospodinové dobrodenie. Oba tieto žalmy začínajú povzbudením, aby ľudia oslovovali Hospodina, aby si pripomínali jeho skutky, aby si pripomínali jeho svedectvá, aby nezabúdali na všetky tie dobrodenia, ktoré Hospodin činí s človekom. Potom však, ako som spomenul, sa rozdeľujú, čo sa týka nálady. A my dneska začneme v 25. verši. Ešte predtým spomeniem, že 105. žalm na dvoch miestach spomína zmluvu s Abrahámom, ako zmluvu, ktorá je nemenná, ktorá je večná a ktorú Hospodin ctí, ktorú Hospodin, na základe ktorej vlastne Hospodin činí tieto veľké veci s Izraelom a na základe ktorej, dá sa povedať, zostáva verný alebo verne v tom postoji voči Izraeli, pretože slúbil Abrahámovi, že nikdy neodstúpi od tejto zmluvy. Takže 25. verš spomína zatvrdené srdce nepriateľov, čiže vieme, tak ako vychádzal Izrael z Egypta, že Hospodin zatvrdzoval srdce faraona. Toto musíme vedieť, že na základe tohoto potom prišiel taký veľký tlak na Izrael, keď si spomenieš, že faraón zvýšil ich pracovné dávky, čiže museli ešte viac pracovať, čo si oni nevedeli vysvetliť, nevedeli, ako si spojiť to, že Hospodin ich chce zachrániť a zároveň prichádza na nich takéto zlo. To si možno aj ty zakúsil niekedy v živote. A v skutočnosti je to tak, že keď sa stretáva neprávosť so spravodlivosťou, tak tam vzniká veľký tlak a my musíme vedieť, že tam, kde vzniká tlak aj na náš život, že tam niekde začína, alebo môžeme šípiť, že už prichádza k Božiemu súdu a tiež môžeme vedieť, alebo sa pozbudiť v takomto videní, že pokiaľ ostávame v Božej spravodlivosti, tak je isté, že nás Boh vyvedie do víťazstva, tak ako to bolo s Izraelom. Takže potom spomína, že povolal Mojžiša s Áronom, aby boli jeho hlasom pred faraónom, aby sprostredkovali slovo Božie. Podobne je to aj v 107. žalme, kde je napísané, že Hospodin znova poslal svoje slovo, aby ich vyslobodzoval z ich mnohej záhuby. To znamená, že tam, kde pošle alebo povolá služobníkov, tak to znamená, že tí služobníci sú poslaní, aby sprostredkovali slovo Hospodinové, ktoré má vyslobodiť ľudí zo zajatia, takto to bolo aj skrátka s Izraelom. Ďalej vidíme, že sú spomínané rany, ktoré prichádzali na Egypt. Tieto rany nie sú spomenuté úplne v tom presnom poradí, ako sa diali, pretože žalmista spomína ako prvú ranu tmu, pričom treba si spomenúť takú istú tú poetickú rovinu, že možno to akurát chcel tým vyjadriť takú tú silu týchto rán na začiatku a potom aj na konci, keď sa spomína zabitie prvorodeného, pričom je tu dovysvetlené to, že vlastne týmto bola odňatá sila prežitia Egypta. Ďalej sa spomínajú, je tu opis Božích skutkov, tých mocných Božích skutkov, keď vyviedol vo veľkej radosti Izrael z Egypta, keď ešte aj samotní Egypťania ich požehnali, len už aby odišli z Egypta, rozťahol nad nimi oblak, ktorý s nimi šiel, ktorý ich ochraňoval vodne a potom oheň, ktorý ich osvecoval v noci. Spomína sa tu, že ich krmil prepelicami, mannou samozrejme, otvoril skalu a tiekli vody. Znova potom v závere 105. žalmu pripomína zmluvu s Abrahámom, ako je napísané, lebo pamätal na Abraháma svojho služobníka a na slovo svojej svetosti. Čiže
Slovo Hospodinové je sväté, on považuje svoje slovo za sväté, nezmeniteľné a teda akokoľvek by pristupoval človek k zmluve s Hospodinom, tak Hospodin vždy zostáva verný v tejto zmluve. Nech je človek neverný, ale Hospodin zostáva verný. Na záver znie konštatovanie, kvôli čomu vlastne, alebo čo bolo takým cieľom Hospodina, prečo vyviedol Izrael z otroctva egyptského, čiže boli vyslobodení s radosťou, dal im zeme pohanov, na ktorých vlastne sa natrápili alebo napracovali pohania, a ktorú vlastne potom dostali do dedičstva Izraeliti. A cieľom toho bolo, aby ľud Izraela ostrihal Hospodinové ustanovenia, jeho prikázania, jeho slovo. Toto bol 105. žalm, ideme do 106. ešte v rýchlosti. Čiže, ako som spomenul, 106. je takou, dá sa povedať, čiernou kronikou všetkých tých skutkov, ktoré zase vykonal Izrael naproti Hospodinovi. Čiže ak teraz berieme do úvahy, že sa jedná o naplnenie nejakej zmluvy, tak musíme zase konštatovať, že Izrael veľmi zlyhával v tejto zmluve, nedokázal byť verný, zostať verný voči Hospodinovi. Čiže na jeho zázraky, na jeho divy, to, že otvoril Červené more, že ich vyviedol, že zatopili ich nepriateľov a potom ich viedol, krmil ich prepelicami a mannou a všetky tieto úžasné veci, ktoré s nimi robil Hospodin, nedokázal Izrael zostať verný. Tuto potom od 6. verša žalmista takým kajúcným tónom vlastne spomína všetky tieto veci, nič nie je ututlané, zamlčané. Spomína na to, že otcovia nedokázali uchopiť múdrosť, keď videli tieto divy a zázraky, čiže nedostali múdrosť tohoto, ale odpadávali, dostávali sa do modlárstva, miešali sa s rôznymi tými kananejskými národmi. Je tu výpočet potom tých neverných všetkých skutkov, to, že pokúšali Boha na púšti, že sa búrili proti Mojžišovi. Spomína sa tu tá vzbúra Dátana s Abirámom, ktorá bola potrestaná veľmi, veľmi krutým spôsobom. Potom sa spomína, že spravili si tela, keď pri Horebe, keď Mojžiš šiel pre desatoro, oni si tam spravili tela. Toto veľmi popudilo Hospodina až takým spôsobom, že chcel zahladiť Izrael, na čo vstúpil Mojžiš do tzv. Trhliny, do medzery, aby sa modlil za Izrael a znova, aby vyprosil milosť od Pána. Ja chcem na toto povedať, že napriek tomu, že toto je výpočet všetkých tých zlých skutkov, ktoré činil Izrael proti Hospodinovi, Hospodin neustále reagoval milosťou naproti Izraelu a teda toto treba skutočne vnímať v celom tomto texte, že tú Hospodinovú milosť, tú vernosť voči zmluve, to, že sa Mojžiš postavil do trhliny, to je jedna obrovská, obrovská udalosť, podobne ako Abraham, keď volal za Sodomu, a toto nám tiež nás povzbudzuje k tomu, aby sa my dokázali byť ľudia, ktorí dokážu volať za iných pred Hospodinom, vyprosovať milosť. Spomína sa tu ďalej potom Pinchas, ktorý zastavil ránu v Baal-Peore, ktorá prišla na Izrael kvôli smilstvu s Midiankami. Potom sa tu spomínajú vody Meríba. To bola tá epizóda, keď Mojžiš uderil do skaly, aby tiekli vody. Predtým samozrejme veľmi popudzovali aj Mojžiša k hnevu. Mojžiš už bol skrátka hotový z ľudí, ktorých viedol. A toto bola vlastne, dá sa povedať, aj tá udalosť alebo tá situácia, kvôli ktorej samotný Mojžiš a celá tá prvá generácia Izraelitov nevstúpila do zasľúbenej zeme, pretože neustále popudzovali Hospodina k hnevu. Tým veľmi dôležitým momentom bolo práve modlárstvo. Toto bola vlastne tá udalosť, keď si postavili tela a potom Mojžiš musel volať na nich o milosť. V závere, aby som povedal, k týmto dvom žalmom, že z nich je úplne jasné, že Boh ponúka veľmi korektný a veľmi, veľmi férový vzťah človeku. Volá nás tiež do zmluvy, ktorá je úplne jasná, čitateľná, zrozumiteľná a dá sa povedať, že ak človek dokáže stáť v tejto zmluve, ak zostane verný a snaží sa zostať verný, tak dostáva úžasné odplaty od Hospodina, ochranu, požehnanie, pozdvihnutie, všetky tie zázraky, divy, ktorými Hospodin chce požehnať svoj ľud. A naopak,
Pokiaľ človek je neverný a odpadáva, tak je veľmi jednoznačné, že prichádza na neho zlé, ale to zlé nie je konečná záležitosť, lebo Hospodin vždy hľadá, a znova pripomeniem tú časť zo 107. žalmu, že znova a znova posiela svoje slovo, aby nás vyslobodzoval z každej záhuby. Takže nech ťa Boh požehná mocne, na budúce pokračujeme v tom istom žalme, 106. žalme od 34. verša. Majte sa dobre. Ďakujeme, že nás podporujete aj finančne, vďaka vašim darom vieme naďalej pokračovať v tomto projekte. Sledujte nás na sociálnych sieťach.